vás vítam u nového videa v dnešnom videu, ale v dnešnom videu si tu zahráme Minecraft s mojím bratrancom, že? No. Čau. To proste bude klasický survival. Hlavne všetky veci. Vyber celú vesnicu. Zoberieme brambory, všetko proste, chápeš? OK. A koľko tu dáme cieľ dní? Čiska. Neviem, 50. Dáme 200? Akože nie dneska, ale dneska môžeme dať napríklad 25 alebo 50, chápeš? Okay. Potom budeme dávať aj iné. Zober si posteľ hlavne. Však ja už mám za postele. Tu je bažina. Ja máš pravdu, tu je bažina. Neviem spávať. Ja viem. Preskúmaj to tu celé. A tam ešte jeden barač. tu je znovu posteľ, tu nič není. A tu ešte sú baraky. OK, zoberiem. Kamo? Znova? Nič nevidím. No, ja som to už vybral. Tu tiež nič nie je. Ja sa to bugu. Čo? To proste vidím. Mám si vyjadrovať. Tým markom. Poďme toto naťažiť. Dúfam, že tu prežijeme čo najdlhšie. A rovno tu sú aj irony, tak poďme si urobiť. Čo irony? Špaudy. Si ešte jedno naťažím. Urobím ja crafting. OK. Počkaj, keď to robím speedrunu. Do ryti mne chýba ešte jedno drevo. Daj mi jedno drevo. Nemám. Daj mi jedné plenky. Počkaj. Daj mi plenku. Čo? Teraz nemám styky. Ja mám. Dáš mi nejaké? 2. Počkaj, vykraftím si ja. Tu máš 3 kamene. Urobím styky. Urobím ďalšie. Nie. Irony. 2 irony sú tu máš. Kam? Čo? Neviem vyskočiť. Halleluja. A to už ďalšie irony hore. Tie sú moje. A tu. Musím si nakopať nejaké kamene a vystavať sa tam. A to sú moje. Kde som teraz za. Kde si? Tu sú niekde aj. Aha, vidím ťa. Vidíš? Nevidím teba. A to už ich mám. Ty kokoze, a ja budem mať veľa. Koľko máš ty? Ja som tu našiel ďalšie 2 železa. Veľa železa som našiel. 3 železa ďalšie. Ja mám 4. Ja mám 5. Dori ti mi vleď. Ne. Ja to zoberiem. Dobre, kde si? Poď dole. Idem. Musíme si nájsť nejakú base. Kde budeme. Je to ešte nejaký coal. Zoberiem. Wow. Dobre, kde si? No, poď sem. A tu beriem ešte uhlie. Aha. Zoberiem crafting, aby sme nerobili nový. Ja idem hneď robiť trickshoty. Počkaj. 8 tých uhliach stačí. Uj. Kde si? Jau. Tu poď dole. Dole som. Poď dole.
k tej bažine. Však ty vidíš tam, kde máš XPčka, tam vidíš mňa, bodku. A teraz, až teraz tu. Poď. Teraz, nejaké zbudnice. Ja si vykraftím meč. Kde? Máš jeden kameň ešte. Nemám nič. GG. Počkaj, ja tu zabijem čuníkov. Potrebujeme papať. Čo je hore? Tam čo je? Toto je nejaký hornatý bajom. Až moc. Toto je až moc hornatý bajom. Som dačo videl. Ale neviem povedať, čo tam bolo. Čo je? Krik so svetúškami som našiel. Ja viem. Však to pridali. Teraz v 1.26. To je čo? Kam si iš? Ty si v jaskyni? Aha. Ty bol nejak hornatý. Toto je. Aha, keď sme v horách asi. Kamo, daj takýto trickshot. Aha, že otočka a post... Dobre, skoro som umrel. Ja by som tuto sa niekde zabýval. OK. Toto vyzerá dobre. Čierne slepici. Ale sú cigánske slepiče. Magic. Dobre. Som jaskyni. Tu je zimný bajom. Žijem. Nice. Easy peasy. Creeper je noob. Ja tu zbieram jedlo. A železa som našiel. Máš železa, než mi ho vyžeraš. Bera železa. Ale že bera. Ešte. Nemám na šterk. Tak. Koľko železa to je? 10 železa máš. Tu je zimný. Ty vole. Idem do zimného? Wow, Jezus. A zombík. Ideme do zimného, alebo ne? Že môžeme, keď... No však... Ja Keď chcem chce. do zimného. Tak poďme. Ja tu ťažím uhle. A ja mám 8 uhlie, keď si chcel nažiť. Tu ďalšie uhlie. Tiež vytvoříme. A pozrieť, poď či tam je napríklad železo. Ja tu berem toľko uhlia. A už mám, koľko máš zostalo uhlia? 16. Ja 17. 18. A jaskyňa. 20. Koper ešte využitie nemá. Ale bude To je mať. medvedík. Dúfam, že nemá mláďa. Nemá. To dobre, tak poďme. Čo z more, jak ide život? Počkaj. A tu je piesok, to môžeme stavovať. Môžeme spať. Tak, ideme spať. Toto bol teda ešte prvý deň. Čo ti dáme? Jak sme naraz zničili tie postele. Poďme. Ja sa možno umrieť, lebo mám 10 železa, to je veľa. Ďalší medveď. To je zimný ešte furt. Idem. Poď. Wait for me. Ja už som si napapať, čekám. Ja by som chcel žiť v zasneženom taiga biome. To je extrémne dobrý biom. Mne sa dosť páči. A asi sme ho našli? Let's go.
kryky pozbieram, to so svetuškami. To môže byť... No hej, však to môže byť. To je bolo cool, strašne. Kde si išiel? Tu som, však sa pozri. A uhlie? Však tam máš dole. Keď ti tam zmiznú levely, tak tam máš dole takú bodku. A keď sa budeš otáčať, tak... A ja viem. No ja tu kopem, takže mne to neukazuje. Nie, ja som... Sú dva čierne ovce. Tu sneží. No. Ja tu bývam, lebo tu sneží. Uá, a zombík. Tam je železo. Tu sa zabývam. Z akej prdele si sa ty zobral? Á, tu je kejvka. Však ja tu samozrejme, my budeme bývať spolu. Vieš, ideme bývať spolu? No však toto není ako na nejakom väčšom serveri našom. Tuto proste budeme spolu, lebo budeme sa snažiť prežiť. Tuto nebudeme, že... A keď chceš, tak to tu môžeme hrávať, že budeme mávať série same z tohto. Tak séria? Kam si išiel? Tyva, ďaleko. Krafíme pár tyčkov. 16 tyčiek a 20 pas. Ja by som býval tu. Ja chcem... Ja budem bývať tuto hore. Mám stack torčiek, a budem tu bývať. A nie, tu už to končí. Ja aj tak tu nebudem bývať. Ja budem tu bývať. WTF? To čo je za hnusné prasa? Fuj. Umri. To je nejaké hnusné prasa. Kámo, s nejakým kožuchom. Tu je nejaký hnusný. Fuj. Tak to čo pridali do Minecraftu? To je hnusné. Šedá sliepka. Tu môžeme, tu sa môžeme zabývať. No. Počkaj. Tu je už normálna tajga potom. Tam je normálna. Hej. Tuto. Ale tu je piesok, to sa mi nepáči, ja by som chcel na hline. To je hlina taká. Tu je kejvka. Sem ideme potom. Mám 64 torčiek, takže ja ako preskúmam. Ja budem bývať tu. Počkaj, ja sa najem. Mám 7 zemiakov. Počkaj, koľko mi prída? Len po pol? Ja si OK, ja odchádzam. Ja sa vás to nechcem narušiť. Čo tam je? Tak ja skynám. Kamo! A tak ja mám malú HP, ty prídeš ma strkneš. Však ja mám 1 HP. Skeleton. Skry sa, chápu. Tam máš kus torček. Tu máš veľa torček. Chápaj. Ty potom pôjdeme ťažiť. Hej, potom. Keď nebudem mať 1 HPčko. Potrebujeme pec. Železo! Ja ti doporučujem si tu dať respawn point. Dobre, ja tu mám respawn. Chod si tam dať respawn niekde. A tu tak, hneď. V tej jaskyni. Ja si urobím štít. Štít, meč a kromp. Ešte nejaké torčky. Oj, to mi spadne do železa. Ne, ja som ho nechcel. Kamo, takáže základná výbava v Minecrafte. Posteľ, crafting table a pec. Kamo, a už si vyhral celý Minecraft. Keď máš tieto 3 veci. Daj mi mäsko. Stačí, že som tam zalezal. Yes, ja už sa môžem healovať. Urobím si ešte takto 1.
Tak to a teraz si idem vypiecť irony. A ja si poďme vypiesť. Kámo, toto tu je nebezpečné, ja som skoro padol. Potom ja mám túto bejsku. Zatiaľ budeme spolu. A tuto je také dobré to vyholené. Tuto budem mať ja. Ja tu budem mať. Ne, to nie. Ale si nájdem potom miesto. Nemáš drevo? Drevo? Mám 4 pointy. Presne. Oni... Už mám štít. Počkej, takto. No. Robíme sekérku. Ja si urobím Dám tyčky. meč, dám ti. Daj mi tyčky. Dám si tak. Ešte kromp potrebujem. Ja dám sekérku s kromkom. Pôjdem tešiť drevo. Dám ešte si vypekať jedlo. Zadám som si počul psa, ale nie som si istý. Ťaž drevo, ja pôjdem do caveky. OK. Ale začína noc o chvíľu. To mi je úplne... Dobre, ja tam idem. Ale keď začne noc, tu sa mi dají postel, alebo... Proste... Musím spať. Sú irony. Poďme to načať ráno. Čo tu bolo? Poďme, bo začína noc. Začína noc, drž hubu. Mám irony. Nice, poď už vôbec. Nice. A je tu tá pekná caveka ináč. Tá zelená. To vidíme dizajn. A tu už je reálne deep slate. Počkaj, deep slate? Dobre som to povedal. Ale sa mi zdá. Hej. Sú irony. A budeme mať. Fajné. Dobre, tam je skeleton. Jau. Tu je zlato. Ja berem zlato. Predáme. Zaberiem. Ja si to zobrať. To je koľko toho zlata? Kamo, ja už mám 7 zlata. Z toho si potom vykraftíme jablčka. Mám si zobrať stejky. Jaké stejky? Tie moje. Tie moje? Hej, až nič 8. Jem preskúmovačku. Irony by som chcel nájsť ešte. Mám 8. Že noc? Už spáš? Musím spať. Spím. Tak teraz vidím, že extrémne veľa ironov. Nice, ale čakaj, ja to zdechnem, dokým ty... Musíš sa brániť. Urob štít. A nebudeme sa vôbec teleportovať, ani si givovať veci. Lebo chcem túto sériu mať legit. Štít. Mám goldy. Dobre, 8, ja sa najem. Poďme spať.
Sem dám ešte 14 ironov mám. Mám iron pick. Ja idem spať. Jaj. Počkaj, si tam máte moje vec. Tak si tam štín a idem spať. Čak. Toto video vôbec nechcem strihať. Hej, dávaj pozor tam. Idem ešte jednu. Ja idem na to jaskynu. Aj keď nemám meč, žiaden vybavenia, iba krompač a štít, aj idem spať. A železo. Tu naťažím drevo. Dáke. Daj mi to. No, už mám nejaké drevo. Urobím si styky a môžeme ísť teda. Mám zložili sa teraz. Tak, mám toho dosť. A ďalšie železo. Ty ideš tam, ja idem inak. Do inej, jau. Enderman. Nepozeraj sa mu do očí hlavne. Lebo ja ťa... Ja nie som na Gamji Fitman. Nie, kde som skrytý? Nie. Kúňa. Si mi díva do očí. Skeleton má aim 0. Ty kokos, tu je trhlina. Kamo, a ja tam dám ten klip, že ak ten AMG Fitmanov klip. Spovedal, že nie sú stratový. A ja to tam musím dať. O, železo. Ja si idem už pre diamanty. Hej. Oni sa zabijajú navzájom. Som geco. Železo. A nič tu není. Jak super. Nie, Enderman, to je Enderman. Come on, tie skeletony sú fakt zabré, oni sa zabijajú navzájom. Ja viem. To oni keď sa hitnú, tak oni sa začnú zabíjať. Hej, a máš pokoj. Ani meže potrebujem. A železo. Yes. Je to tam. A nepodvádzal som, lebo ľudia na videu uvidia, že to je legit, že to není fake. Čakaj, to bude napísané. To mi je jedno, ale ja som ich tu našiel. Ja dám všetko za to, že som to tam nedal. A mám 4 už. Kamo, yes. Jej. Pozeraj sa tam, či tam nie je ďalšie. Tu je dole. Toto ide. Počkaj, tuto to bolo, tak ja to skúsim tu obkopať. Či tu nebude ešte jeden. Pre istotu, asi nie. Spawner? Žeby spawner? Spawner? Možno? Poď, nie. Čo je? Skúškovať. Poď sem. Right now. Ja som načal. To bolo na mojom update. Ten Trials Chamber. Áno. Čo ti dáva, kamo, ale to je lucky. To je lucky dosť. Tu nájdeš diamanty, nájdeš toto, no nic. Hej, tu je Trials Chamber. A tu sú irony ešte si nezobral, tak ja si zoberiem ja s tým. Neviem. Nemám problém. Ja som si tak začal nabávať. Tam po emeraldy. To idem učiť. A dávaj pozor, nech ťa tu nič nezabije. Vidím. Ja viem, že to tak sa také... tornáda, či čo to. A ja už to mám. Železo tu bolo. Ďalšie emeraldy tu boli. Železo emeraldy. Nice. Nič, to je tamto súdy, či čo to.
Neviem, Jdeme dobrý. Čo to je? tu nič. Medový potrebujem. A sviečky. A vidím. Nie je to táto hlavná miestnosť. Nie, tu sú tí, tu sa spawnujú tu wind. Tí wind, henty. Okay. Jau! Ani nezdechli, prosím. Ty kokos. Zdrhaj preč. Mám málo, mám 2,5. Tam on ťa odpáli do vzduchu a chápeš, to si dead proste. To sú naše bambusové veci. Tu si ich ukonám. No nie, tu je tá hlavná miestnosť. Tam, kde sa spawnujú všetci. Čestka? Dva emeraldové bloky v čestke. Nice. Čo je? A tu spawner. Ale ty keď porazíš všetko, čo to spawnuje, ono ti to dá taký kľúč a ty to môžeš využiť. A to je OP dosť na začiatok. Si bol v tejto čestke? Ja mám jeden emeraldový blok. Áno, tam som bol v tej čestke a tam ty vole. Tu sa spawnujú taký, že... A nie, tam sa spawnujú henty. Tam sa spawnujú títo. Tí wind. Počkaj, ja sa ho pokúsim dať. Aha. Pomoc, umrem. Pomôž mi. Kde si? Kde si? Tu som. Tu je dole niekde. Ja mám kronu iba. Yes, mám to. Yes, mám tu tyč výchra. Tyč výchra, kámo. Kámo, ešte jednu a potom ešte jeden taký blok a budeme mať a môžeme si, hej, mejsku. A keď ho naženieme sem do tejto vody, tak ho dáme. Počkaj, poď, ja ho prilákam. Prosím sa, bo tu si nevidel. Pozor, poď sem. Poď. Musí padnúť sem dole. Musí padnúť sem dole. Poď. Tu. Je tu. Je to jen krompáčom. Počkaj. Nie. Žiješ? Je dole? Yes, mám dve. Nice. Yes, dostali sme stadiaľ kľúč. Ver to. Popaj to, podaj mu. Mám kľúč. Podaj mu. Máme kľúč. Podaj mu. Tu. Otváraj. Dobre, ale nezober. Čo tam padne? Neberám. Ja skôr chránim. Počkaj, toto je ten druhý. Potrebujeme ešte taký trojhlavý kľúč. My potrebujeme taký iný. Počkaj, ja neviem, že či Pavuk? Poď sem. Skeleton. Aká spajda za tebou? Koľko ich tu je? Som mŕtvý. Ši. Ja mám plný inventár, takže som ti nič nezabral. To mi nevadí. Čo ti je? Čo mi kúkaš do fejsky? No hitujte sa. Áno, zabíjte sa. Ja neviem, že kadiaľ presne je to. Ale tí boci sa zabijú skôr. Ono zabijú fakt. No nic. Počkaj. Ja neviem, kadiaľ si tam išiel. Musíš sa ochrániť. Zdrhni odtadiaľ. Lebo oni sa strávajú. Okay. Ja viem cestu, potom si. No, ja nemám bloky, ja som tu dole zaseknutý. Pomoc. Tam beží. Nemám nič. Máš bloky? Nemám. Neskakaj sem, ja som tu zaseknutý. Neviem čo teraz, ja ťa potom príjem zachrániť. Do riti.
čo mám robiť. 4 diamanty. Hlavne ber tie dia. A irony všetky. Som tu zas. Ja sa musím nejak zabiť. Som tu zas a idem si pre vecičky. Sa musím nejak neviem, či zabiť. to je. A ja sa musím zabiť. Inak ja sa stadiaľ to nedostanem. Ale musím nájsť na to miesto zvládnu. Počkaj, 2. Ja potrebujem 3. Nie. Skúsim toto. Sú moje vecičky. Si pozbieram. Nie. Už mi to dáva hity. Zdechni, pekuj. Zabíjaj tým mojim mečom. Ja ho nemám. Čakaj, ja už budem mŕtvý za chvíľu. OK. Stubaň, hej. Nie, ja som sa netrafil. Ja som nezabil jedného. Ešte posledný. Yes, posledný. Všetci skeletoni mŕtvi. Neviem, kadiaľ Ale si išiel. počujem ešte jedného. Neviem, kadiaľ si išiel. Možno už aj ja viem cestu. Abrdant. Nie, tak neviem cestu. A som zaseknutý asi. Počkaj. Yes! Som tu. Nice. Potom si dáme tie veci naspäť, keď prídeme do bejsky. Poď tu. Nikto to není, poď. Rýchlo. Nemám, počkej. Ja autopál. Potom si vymeníme tie svoje veci. Daj si štít. Určite daj si štít. Nemám štít. Ja zdrhám iba. Sú na rebrík, tu ťa nedostanú. Mám kľúč, mám štít, dobre. Mám jedlo, mám to moje jedlo, mal som aj 10 ironov. Ja mám jedno HP. Ja ťa neviem zachrániť. Ja mám tvoj meč. Tak brán sa. Skeleton hraje CS-ko, či čo? Počkaj, ja sa... Ani to na dobre. No CS-ko. Ne! Spať! Zabij sa, poď spať. Alebo daj ich. Poď sem rýchlo. Zdrám. Skeletoni sa tam nejaký spávnu skeleton. To je musíme zničiť. Ešte po mne ide nejaký skeleton! Nezabú skeleton skôr. Nemáš nejaké žiadne. Ešte toto je ľudá. Posrať skeleton, si takto zhodí z veľkej výšky. Dole, poď rýchlo. Som skoro dead. 1,5 HP. To ma skeleton zhodil. Tu padli ďalší. Branca. Proste odlákaj ich a poberiem veci. A zdrháme. A potom prídeme na ďalší deň. Musíš odlákať preč. Ďaleko sú odo mňa. Jo. Kom. Musíš. Dobre? Musíš ich odlákať preč. A potom... Ty máš či v hlave normálne. Poď rýchlo, ber to, dokým sa spavnú ďalší. Ber to, všetko. Všetko ber. To je spider. Ber a zdrhaj. Zdrháme. Potom sa to vrátime, keď budeme mať armor. Ja si urobím aj diamantové veci. Počkaj, tu buďme zatiaľ. Ja chcem využiť ten kľúč. Poďme si vymeniť veci. Ja ti dám irony, tu máš, ešte si mal... Ja viem, že som mal 10 ironov. Vypečených? Nie, nevypečených. Tu máš toto.
Čo si mal ešte? Postiel. Viem, ja som mal 7 goldov, takže ty máš 1. Nemám 7 goldov. Ja som mal 7. Aha. A už tu nie sú ani také, toto som mal ja. Čerep toku to nepotrebujem. Ešte mi dá čo chýba podľa, no, nie som si istý. Ja nemám, Ešte tvoj meč. ja nemám teda, hej, môj meč. A ešte keď chceš, tu máš sviečky. A- Máš svečky? Hej, tu je sviečky. A už asi nič, ešte tu máš torčky nejaké. Aj to som mal. A ja už tu vyhodím také zbytočnosti. A ja, počkaj. Hlinu vyhodiť. Toto vyhodiť. Kosmu. No, Ja som mal tej hovadinky ešte z tých sudov, už to bolo. ja mám ešte ten kľúč. Poďme nájsť niečo. A ešte tu je druhé patro potom. Aha, tu je tento chcípak jeden. Ideme tam? Nejdeme, pozor. To je jaké veľké. Je to tu veľké ako. Veľké. Ako budeme skakať, hej? Nejdeme tam. Full iron, minimálne. Ja som to tam nedával full netherite. Ale to som mal raid. Ty keď spustíš taký raid, tak on pôjde ako keby taký raid a oni tam budú sa spawnovať a tak, budeš dostávať nejaké zlé efekty. A keď to dáš, tak dostaneš tú kocku a môžeš si vykraftiť mace. A to môžeš spustiť aj dvakrát? Veľakrát. Len ja by som chcel nájsť nejakú hentú vec. Počkaj, za týmto nebude niečo? Poď, druhá. Všetko tu je. A nebolo, že tu nič není. Kde si? Je to váce. Druhé patro to, ako si sa tam dostal? Aha, tu? To sú schody. Aha. Tam bol použen svojho vesla. Strašne tam bola. Či? Počkaj, skúsme takto ťažiť. Ale je tu dačo. Tak ani. Tuto. Okay. To asi by nemalo byť zastava. Myslím. Ale ďalšie poschodie. Tajný. Tam sú bambusové veci. Kľúč mi padol z tých čerepín. No nic. Fontánka tu je. Ďalší kľúč, mám 2 kľúče. Nice. Ty kokos, to je jaké veľké, to kebyže jumpuješ dole jak svarta, tak si dead. To. Tu je budisko, či čo tu je? Ja neviem, či sa dostaneme naspäť. Tu sú 2 cesty. No to je zlá. To je zlá. Mám ešte 3 kľúče. Okay. A ja som tam videl spawner. A tu ide kľúč, tu ide hore. Asi. Musíš to nejak vyskočiť. Nie, to je spawner. Není. Pozraj. Nice. Môžeme aj jeden kľúč. Môžeme aj jeden A to už nejde tu. Na tu máš. Padlo mi toto. Uj. To mi padlo. Pozraj, ty môžeš urobiť toto. Jau. Nevyšlo. Jedz. Ja už nemám kľúčko. Ani ja moc nemám jedla. No spawner. No tam je spawner. A ten nám dá kľúč potom. Nie, tu... Zlý rebrík. Diamant! Z čerepín. Nic. To je taký veľký. Iron? A ja
Emerald. Pozor. A tu sa zabudol. Musíme zničiť ten spawner. Nie, nemôž...